Nie každý vie povedať svoj názor a mnohí, čo názor majú, si ho nevedia obhájiť. Informačné centrum Europe Direct Senica pripravilo pre študentov stredných škôl seminár Ako debatovať a cieľom tohto seminára bolo približiť niečo vlastne o akademickej debate. Naše centrum som pozvalo odborníka zo Slovenskej debatnej asociácie. Študenti obchodnej akadémie a prváci zo strednej súkromnej odbornej školy sa v stredu 3. februára v zasadačke obchodnej akadémie učili, ako debatovať. Úlohou debatéra v debate je dokázať ten svoj postoj v debate, ktorý mu bez ohľadu na jeho názor bol určený. Teda bez ohľadu na to, či so zadanou problematikou, napríklad legalizácia marihuany, súhlasí alebo nesúhlasí, dokázať to svoje stanovisko, ktoré mu bolo vyžrebované. Schopnosť správne sa vyjadriť študenti využijú nielen v škole. V škole sa budú vedieť jednoduchšie vyjadrovať, jednak pre tou celou triedou a jednak budú vedieť logickejšie a organizovanejšie prezentovať napríklad učebnú látku profesorovi a taktiež obsiahlejšie, teda budú sa jej vedieť venovať z viacerých smerov a taktiež stratia rozhodne bariéru v rozprávaní pred verejnosťou. A čo je podstatné ešte a čo učí Slovenská debatná asociácia debatérov je učenie ku kritickému mysleniu. To znamená, že debatéri sa nerozhodnú na základe toho, čo vraví napríklad otec alebo mama, ale rozhodnú sa na základe toho, že uvidia aj tú súhlasnú pozíciu, aj tú nesúhlasnú pozíciu a sami si na základe vlastnej racionálnej úvahy zhodnotia ich vlastný názor a budú si ho vedieť teda potom na základe toho obhájiť. A neobhája si ho tým, že takto to vraví otec alebo mama a preto ja idem voliť toho alebo oného, ale budú si to vedieť zdôvodniť, že ja ho idem voliť preto a preto. Častokrát, keď sa niekým rozprávame, vieme aj, čo by sme chceli povedať, ale nevieme, ako to povedať. A takéto semináre alebo takéto prednášky nám vlastne ukazujú, ako vyjadriť ten svoj názor lepšie. Mi to pomôže vlastne presviečať, aj v škole mi to pomôže sa vyjadrovať na maturite. Získané vedomosti si môžu študenti otestovať v debatérskej súťaži. Študenti dostanú témy na aktuálne európske témy, ktoré vypracuje Informačné centrum Europe Direct v spolupráci so Slovenskou debatnou asociáciou a budú sa vlastne pripravovať trojčlenné týmy študentov, ktoré budú potom medzi sebou súťažiť. Debatovať a obhajovať svoje argumenty budú medzi sebou študenti obchodnej akadémie 25. februára.